opäť vás veľkou radosťou vítam pri sledovaní vedomostného kvízu Riskuj. Čaká nás prvé súťažné kolo. Vica Kerekeš za 40. Krstné meno Vici Kerekeš. Vladimír? Eva. Eva, áno. Spojnica miest s rovnakým tlakom vzduchu. Mária? Izobára. Je správne. Na to, že to ideš prvýkrát, tak si sa ukázala. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.